Máme pred sebou ďalší ligový víkend. V sobotu sa predstavíme na ihrisku v Senici. Čo nás na Záhorí čaká? V prvom rade nás čaká mužstvo, ktoré je tvorené viac menej zo zahraničných hráčov. Podobne ako naše z Južnej Ameriky. A z toho sa dá trošku vychádzať, že to bude mužstvo, ktoré bude skôr na báze nejakých individualit. Tí chalani sú veľmi technickí, kombinační, také futbalové hračičky, takže budeme si musieť na toto dať pozor. Tam v podstate títo chalani alebo tí noví majiteľa prišli v zime, keď my sme hrali prvú šesku a Senica hrala o záchranu, takže tam, alebo sme odtedy nehrali s nimi, prípravný zápas hrali iní hráči a teraz znova je tam minimum Slovákov a prišlo ďalšie obmene hráčov. Takže bude trošku taký super, proti ktorému sme nehrali, ale myslím si, že kvalita je na našej strane a verím, že ten zápas vládneme do 3 bodov a pôjdeme v tabulke hore. No my sme v tempe od júna, my v podstate sme nemali klasický týždeň od začiatku Európskej ligy, ale fajn, netrenujeme, viac menej hráme, takže z tohto pohľadu si myslím, že to je pre každého hráča lepšie a ako si povedal, takže udržujeme sa v tempe a ja verím, že tá víťazná vlna pôjde ďalej aj po zápase so Senicou. Nálada je dobrá, ja si myslím, podarilo sa nám streliť v posledných 2 zápasoch 12 gólov, takže strelci výborne, chalani dobre, makajú na tréningoch. Ja si myslím, že nálada je dobrá, treba ďalej pokračovať v tom, aby sme si to nejak zbytočne nedostali sa na trošku inú nejakú negatívnu vlnu alebo niečo nepokazili, takže treba zodpovedne skoncentrovať na tento zápas, zvládnuť ho a ísť ďalej. Budeme musieť hrať našu hru, samozrejme držať svoje pozície, lebo ja si myslím, že možno tá Senica alebo tí chalani z tej Senice nebudú až tak takticky na tom dobre alebo nebudú na tom takticky ako sme my, takže po taktickej stránke sme lepšie na tom, ja si myslím, že aj po futbalovej stránke a hrať si svoju hru, držať loptu, samozrejme využiť svoje šance, rozhodovať sa v 16-kách, byť tam agresívny, dominantný a strelí viacej golov ako domáci.